Ahojte, vítajte na kanáli Hrad hier. Dnes si v seriáli Solovky predstavíme hru na křídlech s rozšíreniami perute Európy a opeřená Oceánie, ktorú nám na svet priniesla autorka Elizabeth Hargraveová v spolupráci s vydavateľstvom Stonemaier Games a na náš trh základnú hru aj obe rozšírenia lokalizovalo vydavateľstvo Mindok. Ide o veľmi populárnu hru, takže jej predstaveniu sa budem venovať len veľmi v krátkosti. Každý hráč má vlastnú volieru, do ktorej sa snaží vyložiť rôznych vtákov, ktoré hráčom prinášajú body, ale nielen to. Väčšina vtákov má na svojej karte akcie, ktoré je možné aktivovať, ak je na nich umiestnená hráčová kocočka. Vtáčiky hráčov vedia znášať vajíčka, iné môžu požierať menšie vtáčiky, čo reprezentujú zasunuté karty pod kartu dravca, alebo si hromadiť na karte suroviny. To všetko prináša hráčom na konci body, a popri tom ešte súperia o body s inými hráčmi vo verejných cieľoch a v prípade rozšírenia opeřenej Oceánie aj spotrebovávaní nektáru. A toto všetko viete prežiť aj v solo hre, na ktorú sa teraz spoločne pozrieme. Solo verzia hry predstavuje mechanizmus, kde hráte proti virtuálnemu hráčovi, ktorého ťahy sú riadené akčnými kartami. Prejdeme si postupne solovú hru v základnej verzii a následne si povieme, ako sa daná solo hra mení z rozšíreniach perute Európy a v opeřenej Oceánii. Tak, poďme na to! Príprava hry prebieha štandardne, jedine virtuálny hráč, ktorého v tomto videu budem volať Automa, nedostane svoju volieru. Pri vyberaní osobnej úlohy vy si vyberáte štandardne z dvoch kariet, Autome vyberiete jednu náhodnú osobnú úlohu. Kľudne si ju prečítajte a nechajte lícom nahor, bude slúžiť na výber vtákov pre Automu z troch vyložených vtákov. Dosku úloh, tak ako je odporúčané v pravidlách, a ja odporúčam použiť na zelenej strane. Rozdiel pri výhre alebo prehre pri danej verejnej úlohe, tak bude väčšinou len o 3 body. Na modrej strane by v niektorých prípadoch mohla Automa získať vyšší ako 3-bodový náskok. V krabice vyberieme kartičky pre solo hru, ktoré si predstavíme. Akčné karty tvoria hlavnú časť virtuálneho hráča, vďaka ktorým Automa prevádza rôzne akcie. Tieto karty sú otáčané vami vždy po ukončení vášho ťahu a predstavujú ťah Automy. V balíčku nájdete aj dve karty, ktoré pripomínajú vysvetlenie akcií na akčných kartách, takže nepotrebujete v začiatku stále pozerať do pravidiel. Ďalšou kartou je ukazovateľ kola, ktorý pripomína, ktorý riadok z akčnej karty sa vyhodnocuje ako akcia Automy. Je to veľmi prehľadné, určite túto kartu odporúčam používať. Poslednou súčasťou solového balíčka kariet sú karty vyhodnotenia verejných úloh Automy. Tieto karty sú rozdelené na 4 strany, kde každá strana predstavuje hodnotenie verejnej úlohy v jednotlivých kolách, prvom, druhom, treťom a štvrtom. Povedzme si príklad vyhodnotenia koncu prvého kola, koľko bodov nazbierala Automa. Verejná úloha v našom vzorovom príklade pre prvé kolo je počet vtákov vyloženom v lesnom biotope. Podľa karty pre prvé kolo je základné hodnotenie tejto verejnej úlohy na úrovni 0. K tomuto číslu sa pripočíta počet kocočiek Automy, ktoré na doske verejnej úlohy počas prvého kola vyložila. Ak tam na konci prvého kola má jednu kocočku, tak výsledná hodnota je 1. To znamená, že Automa má akože vyloženého jedného vtáka v lesnom biotope. Čiže, ak máte vy vyložených dvoch, tak ste túto verejnú úlohu vyhrali a získavate 4 body, zatiaľ čo Automa len 1 bod. Je potrebné upozorniť, že ak by Automa nemala na doske žiadnu svoju kocočku, tak by za túto verejnú úlohu získala 0 bodov. Rovnako ako my, ak by sme nevyložili ani jedného vtáka do lesného biotopu. Po skončení prvého kola kartu cieľov otočíme na druhú stranu, kde sa hneď vieme pozrieť, koľko bodov za verejnú úlohu v druhom kole Automa určite dostane. Tak, a teraz si poďme vysvetliť, aké akcie má Automa na akčných kartách, ktoré proti nám bude hrať. Balíček obsahuje 10 základných akčných kariet a jednu expertnú.
Expertná akčná karta sťažuje hru, takže je na vás, či ju do hry na začiatku zaradíte, alebo nie. Ešte by som chcel pripomenúť, že každé kolo sa hraje s iným počtom akčných kariet. Po každom kole vyradíte práve jednu akčnú kartu, ktorá to má na sebe uvedené. Tým sa počet zahraných kariet znižuje, takisto ako sa aj vám znižuje počet akcií o jednu, tým, že na konci každého kola umiestňujete jednu kocočku hráča na doštičku verejných úloh. Symbol karty vtákov, zobrazený zadnou zelenou stranou, reprezentuje akciu, pri ktorej vykonáte nasledovné úkony. Najskôr odhodíte všetky tri vyložené karty vtákov zo spoločnej zásoby a potom vezmete vrchnú kartu z doberacieho balíčka a umiestnite ju do zásoby k autome. Každá takáto karta lícom nadol prinesie autome na konci hry 3 body, ak hráte najľahšiu obťažnosť, 4 body, ak hráte normálnu obťažnosť a 5 bodov, ak hráte najťažšiu obťažnosť. Symbol karty s vtákom predstavuje akciu, pri ktorej si automa snaží vybrať jedného vtáka z troch vyložených v spoločnej zásobe. Kritérium, podľa ktorého si vyberá, je práve jej osobná úloha, ktorú ste jej vybrali na začiatku hry. Ak viac kariet spĺňa dané kritérium, musíte vybrať kartu s najvyššou bodovou hodnotou. Tieto vybrané karty skladujte lícom hore, na konci hry sa za nich automé zrátajú víťazné body. Ak sa stane, že ani jedna z troch kariet nesplňa kritérium na karte osobného cieľa, vezmete si vrchnú kartu z doberacieho balíčka a položite ju automé lícom nadol. Nezabudnite po takto potiahnutej karte všetkých troch vtákov vyložených odhodiť a vyložiť nových. Obrazok vajca alebo viacerých vajec symbolizuje akciu znášania vajec v voliere automy. Presunte presne toľko vajec zo zásoby k autome, koľko je vyobrazených na obrázku. Symbol kocky je akciou, kedy automa z krmítka vyberá kocky, aj keď žiadne suroviny si za to neberie. Pod symbolom kocky je rad potravy, akom si automa vyberá potravu. Postupujte zľava do prava a vyberte všetky kocky so symbolom, ktorý ako prvý súhlasí s typom potravy na karte. Niektoré akcie majú vyznačený aj ďalší potrebný úkon, ktorý je vyobrazený napravo pod textom označujúcim číslo aktuálneho kola na akčnej karte. Sú tam tri symboly. Prvým z nich je symbol šípky v ružovom štvorci, označujúci akcie v cudzom ťahu, ktorý predstavuje aktivity automy, z ktorej vyťaží vaša vyložená karta vtáka s ružovou akciou. Druhým je symbol modrej kocočky, ktorý stanovuje, že musíte položiť na dosku verejných úloh jednu kocočku automy. To znamená, že automa takto splnila práve prebiehajúcu verejnú úlohu a má obod navyše k vyhodnocovacej karte verejných úloh, o ktorej sme už hovorili. Treťou je preškrtnutá modrá kocočka, ktorá naopak stanovuje, že jednu kocočku z dosky verejných úloh daného kola máte odstrániť. Pozor! Nesmiete odstrániť kocky z predchádzajúcich kôl, ktoré ukazujú vyhodnotenú verejnú úlohu. Ak v danom kole ešte nebola na dosku hráča žiadna kocočka pridaná, žiaľ nemáte čo z dosky verejných úloh zobrať a tento úkon sa nevykoná. Na záver je nutné poznamenať, že v tejto základnej verzii automa nezískava žiadnu potravu, nemôže využívať žiadne efekty vtákov na kartách, ktoré získala, a nikdy neplatí žiadne náklady. Čiže ak máte na vašej karte vtáka hnedú akciu vo svojom ťahu, z ktorej beriete suroviny a má ich dostať aj súper, automa nič nedostane, zoberiete si suroviny len vy. Tak, teraz by sme mali byť pripravení na zahratie solo hry so základnou verziou. Ja som zapustil do verzie najťažšej, kde som si zamiešal do akčných kariet extrémnu akčnú kartu a vybral si, že za každú lícom dole potiahnutú kartu si automa započíta najviac, čiže 5 bodov. A mal som sa čo obracať. Zopár hier skončilo môjim neúspechom, ale zopár sa mi podarilo veľmi tesne vyhrať. Nedá mi nespomenúť, že je kľúčové, akú osobnú úlohu automa vyťahnete. V jednej hre sa mi stalo, že ani raz za celú hru dané kritérium vták nesplnil, a tak som mal proti sebe až 11 otočených kariet, čo v mojej najťažšej verzii predstavovalo 50 bodov pre automu.
A práve s týmto nedostatkom, akým je náhodný výber osobného cieľa automy, si poradilo rozšírenie Perute Európy. To totiž do hry solového hráča prináša len 4 karty, ktoré ale celú hru posunú do ďalšieho levelu. Dve karty na oboch stranách prinášajú budovanie automy pre plnenie verejných úloh v jednotlivých kolách, ktoré sú nové a prinieslo ich do hry práve toto rozšírenie. Ďalšie dve sú špeciálne karty osobných cieľov len pre solovú hru pre automu. Môžete sa rozhodnúť z dvoch kariet, proti ktorým budete hrať. Ukážme si, ako sa bude hrať proti karte, na ktorej automa bude zbierať karty vtákov s bodovou hodnotou 3 a 4. Z výberu z troch spoločných kariet si vezme až dve s najvyššou hodnotou 3 a 4. Ostatné v hodnotách 3 a 4 odhodí a doplníte spoločnú zásobu, aby opäť obsahovala 3 karty. Čiže ak máte vyložené karty vtákov o hodnote 5, 4 a 4 a na akčnej karte autome vyjde symbol vtáka, tak si v tomto prípade vezme obe karty za 4 body. Následne sa doplní spoločná zásoba kariet vtákov. Ak by aj v ďalšom ťahu prišiel autome symbol vtáka a ak by tam namiesto karty za 5 bodov bola ešte jedna karta s hodnotou 4, tak by si automa vzala dve karty so 4 bodmi a kartu s 3 bodmi by odhodila na odhazovací balíček. V prípade, že by medzi 3 vyloženými kartami boli napríklad karty s bodmi 3, 6 a 1, automa si vezme len kartu s 3 bodmi a aj ťah končí. Už by sa iba doplnil počet vtákov v spoločnej zásobe do 3. Ak by automa nemala akého vtáka zobrať, platí základné pravidlo, že pokiaľ ani jeden vták nesplňa stanovené kritérium, tak sa všetky 3 vyložené karty odhodia a automa si vezme jednu kartu lícom nadol z doberacieho balíčka. Podobný princíp by bol pri osobnom cieli automy, kde bude zbierať karty s hodnotou 5, 6 alebo 7 bodov. Z 3 vyložených kariet v spoločnom balíčku si automa, ale v tomto prípade, vyberie len jedinú kartu s najvyšším počtom bodov. Ostatné, ktoré sú tiež v hodnotách 5, 6 alebo 7, odhodíte a doplníte spoločnú zásobu kariet. V týchto prípadoch automa berie karty s vysokou hodnotou, preto jednou zo stratégií môže byť jej takúto kartu zobrať, aj keď ju veľmi nepotrebujete. Samozrejme, aj nové verejné ciele priniesli oživenie základnej solohry. Nové typy kariet vtákov majú aj nové efekty, ktoré je potrebné pre solovú hru vysvetliť. Ak máte niečo zobrať súperovi, v solovej hre to môžete zobrať z banku, ale len v tom prípade, ak na doske verejných cieľov je aspoň jedna kocočka automy pre dané hrané kolo. Inak si suroviny brať nemôžete. Karty s Tyrkisovými akciami s efektom na konci kola sa vyhodnocujú podobne. Pri týchto kartách v hre viacerých hráčov si majiteľ rozhodne, koho volieru bude vyhodnocovať. To isté je urobiť v solo hre, ale volieru automy predstavuje počet kocočiek na doske verejných cieľov práve skončeného kola. Ak sú tam napríklad 3 kocočky, znamená to, že si môžeme vybrať virtuálnu volieru automy a pridať si na našu Tyrkisovú kartu až 3 suroviny. Ak automa má len jednu kocočku a v našej voliere sú 2 karty, ktoré spĺňajú kritérium vyhodnotenia Tyrkisovej akcie, vyberieme si našu volieru, ktorá nám dá 2 suroviny. A jeden detail na záver o tomto rozšírení. Bodovacia tabuľka má z druhej strany verziu pre solovú hru, čo uľahčuje zápis bodovania a dá sa pekne zvýrazniť, s akou obťažnosťou bola hra hraná. Ja som hral opäť extrémne ťažkú verziu s extrémnou akčnou kartou, s kartami lícom nadol za 5 bodov a skúšal som obe solové osobné úlohy vo viacerých hrách. Ako to v tejto hre aj pri viacerých hráčoch býva zvykom, každá hra bola úplne iná. Hrať dve rovnaké hry pri takejto variabilite je určite nemožné. V prvej hre ma automa vyprášila o 43 bodov, v ďalšej som už bojoval statočne, aj keď s prehrou o 15 bodov. Ale ako sa vraví, do tretice všetko dobré, tak sa mi podarilo zvíťaziť o 5 bodíkov.
A to som sa už tešil, čo prinesie do solovej hry rozšírenie Opeřená oceánie. A mal som sa na čo. Opeřená oceánie prináša do hry okrem iného novú surovinu nektár a bodovanie jeho spotrebovania na konci hry. A práve táto novota je implementovaná aj do solovej hry vo forme dvoch nových kariet. Na jednej sa ukladajú nektáre do jednotlivých biotopov na konci kola a to pomocou tej druhej karty, ktorá slúži na úpravu úrovne nektáru počas hry. Na začiatku hry sa na kartu uskladnenia nektáru vyloží po 3, 4 alebo 5 žetónov nektáru, ktoré predstavujú spotrebované žetóny nektáru automy počas hry. Daný počet je určený podľa obťažnosti, ktorú si pre solovú hru zvolíte. Trojka je najľahšia a peťka najťažšia. V pravidlách je to pekne spísané v jednej prehľadnej tabuľke. Na konci každého kola, ešte pred prípravou toho ďalšieho kola, sa vyložia ešte dve akčné karty. Po jednom sa priložia ku karte úprav množstva nektáru. Ak pri danom biotope je na priloženej karte modrá kocočka, tak sa jeden žetón nektáru pridá. Ak tam je preškrtnutá modrá kocočka, tak sa naopak jeden žetón nektáru odoberie a odloží späť do banku. Na konci hry si je potrebné porovnať pre každý biotop počty nektárov. Kto ich má viac, získa 5 bodov, kto menej, získa 2. V prípade rovnosti oboje získavate po 3 body. A to nie je všetko. Keďže rozšírenie prináša nové verejné ciele, tak pre solovú hru tu nájdete po 2 obojstranné karty vyhodnotenia nových verejných cieľov automy pre každé kolo, ako aj jednu ďalšiu novú akčnú kartu automy s názvom RAU, ktorú je potrebné zamiešať medzi ostatné akčné karty. Rozšírenie prináša aj nové kocky, na ktorých je vyobrazený aj nektár. S tým si je potrebné poradiť, pretože akčné karty automy majú symboly starých kociek. Preto, ak je na akčnej karte vyobrazený len symbol semena alebo plodu, myslia sa tým nové symboly na kockách, kde je pri semene aj plode vyobrazený nektár. Ďalej sa v tomto rozšírení stretneme s novými kartami vtákov, s novým typom žltých akcií na konci hry, ako aj s novými kartami s hnedými akciami, kde je oveľa väčšia interakcia medzi hráčmi. A práve, aby táto interakcia medzi hráčmi nových kariet nebola vynechaná v solovej hre, tak autor vymyslel špeciálnu kartu s názvom Sisel, na ktorej sa automé zbiera potrava počas celej hry, ktorá sa získava jedine z vašich hnedých akcií na vtákoch a má z toho benefitovať aj súper. Na karte Sisel je presne určené, koľko potravy máte automé na tejto karte nasysliť. Ak si má súper z akcie vašej hnedej karty zobrať surovinu alebo kocku z krmítka, tak dáte na kartu Sisel jednu ľubovoľnú potravu. Ak má super získať kartu alebo nektár z takto vami predvedenej hnedej akcie, dáte na kartu Sisel po dve ľubovoľné potravy. A nakoniec, ak by ako efekt vašej hnedej akcie mal super získať vajíčko, tak miesto neho umiestnite na kartu 3 ľubovoľné potravy. Dané potravy sa na karte Sisel len zbierajú, nič sa z nich neplatí. Na konci hry sa vymenia za vajíčka podľa tabuľky úrovne obťažnosti, o ktorej sme už hovorili. V najľahšej úrovni, nazvanej holátka, sa vymení 5 žetónov potravy za jedno vajíčko, v strednej obťažnosti s názvom Zdatní opeřenci sa vymenia 4 žetóny za jedno vajíčko a v najťažšej, s názvom Králové vzduchu, dostane automa za 3 žetóny potravy jedno vajíčko. Ako by povedali naši bratia Česi, potrženo sečteno, rozšírenie Operené oceánie so všetkými zmenami prináša vysokú úroveň solo hry. Už nestačí sledovať len verejné ciele a pozerať na karty vtákov. Je potrebné k tomu ešte špekulovať, ako utratiť čo najviac nektaru, ktorý však žiaľ na konci kola prepadá, ak sa nespotrebuje a ostane v zásobe, ako aj ako nevykladať vtáky, ktoré by nasyslili automé kopu potravy, ktorá sa na konci hry premení na vajíčka. Keďže úroveň obťažnosti definuje hneď niekoľko podmienok, ako je počet bodov za lícom otočenú kartu, spoločne s počtom vyložených nektárov na karte vykladania automy, ako aj pomer záverečnej výmeny nasysenej potravy automy, tak som sa rozhodol hneď pred prvou hrou sa stať holátkem a začať s najnovšou verziou.
Výsledok? Výprask o 33 bodov. V druhej a tretej to už bolo lepšie, ale ešte veľa vody pretečie v Dunaji, respektíve ešte výstižnejšie by bolo povedané, ešte veľa sťahovavých vtákov odletí, pokiaľ sa mi podarí zvíťaziť v najťažšej obťažnosti a stať sa kráľom vzduchu. Skutočne ide o komplexnú solovú hru s niekoľkými mechanizmami, ktoré si je potrebné sledovať. Jedna hra trvá okolo 30 minút, záleží len na vás, ako dlho a precízne budete svoje kroky plánovať. Dokopy, v základe s oboma rozšíreniami a so šikovným insertom od Folded Space, všetko uskladnite v krabici od základnej hry. Pre hranie je k dispozícii 355 kariet vtákov, 36 osobných úloh, 17 verejných cieľov, ktoré sú v každom kole úplne inak splniteľné, a k tomu náhoda 5 kociek potravy, to robí túto hru neobohrateľnou. Grafické spracovanie, kvalita kariet, úžasné kartonové krmítko na hod kociek a ako bonus aplikácia, ktorá rozpozná karty a vtáčik vám zrazu na karte začne spievať, tak to je proste úžas. A solové prevedenie tejto hry s oboma rozšíreniami nastavuje poriadny challenge, ktorý len tak ľahko nezdoláte. Ak máte iný názor, alebo naopak súhlasíte s mojim nadšením z tejto solovky, neváhajte napísať do komentárov a podeliť sa s nami. Majte sa krásne a hrajte hry.